Lidl sústredil pozornosť tam, kde sa mestské rozpočty pozerajú len zriedka. Na dezolátnu situáciu detských ihrisk. Rozhodol sa potešiť rodičov a ich deti a slovenským mestám ponúkol možnosť získať 10 celkom nových. Ako však spomedzi všetkých zapojených vybrať tie, ktoré si ich najviac zaslúžia? Rozhodli sme sa staviť na osvedčenú medzimestskú rivalitu a ľudí sme samých nechali hlasovať za svojho kandidáta. V komunikácii včielka Maja predstavila nový brand – ihrisko žihadielko. Pani učiteľka! Maja, počkaj, nikomu to nehovor, aj ja chcem vyhrať. Pani učiteľka, každé mesto môže vyhrať krásne ihrisko, však. Aj šahy? I lava? No super! 96 miest, ale stačí. 96? 96, ešte skalica. Jedva. Modrá to počaví. No. Hlasujte na žihadielko.sk. Lidl. Žihadielko sme potom vložili do rúk ľuďom, aby si na zbieranie hlasov mohli tvoriť vlastné kampane. Ako? Na webe si sťahovali predpripravené printové aj online materiály či hymnu kampane. Facebookové stránky miest cez noc začali žiť novým životom. Kavre, statusy, komenty, screenshoty. Facebook dostal jednotnú vizualitu. Mestá si vyrábali vlastné rádio oznamy, správy do regionálnych novín a televízií. Však môžu všetci vyhrávčania prispieť. Organizovali sa žihadielko párty s hromadným hlasovaním. Vznikali nové podstránky a skupiny. Podpora prišla aj z radov, ktoré by sme nečakali. Možnosť vyrobiť si vlastné videopozvánky do hlasovania využilo takmer 10 000 ľudí a pri online hre na získanie bonusového hlasu strávili mestá dokopy rok a 9 mesiacov. Mestá si spontánne organizovali podsúťaže, kde ľudia vyhrávali nákupné poukážky, výkonné tablety, permanentky do kína plavární či dokonca pobyty v Alpách. Kreativita ľudí rástla a rivalita medzi mestami tiež. Skôr ako sa ráno naraňajkuješ, hlasuj za ihrisko! Vrbové, sme super! Je čas zaostriť ľubovňanské žihadlá. Blíži sa koniec, svetlo na konci tunela! Ukazuje sa šahanský fenomén. Začínajú nás doťahovať. Výsledky? S takmer miliónom unikátnych návštevníkov a viac ako 2,5 miliónom hlasov sme zmobilizovali Slovensko pre dobrú vec. Deti budú mať 10 nových ihrisk a kampaň splnila očakávania od A do Z. Niektoré mestá, ktoré nevyhrali, pokračovali ďalej a sami si vyzbierali peniaze na nové ihrisko. Budeme hľadať určité možnosti, ako takisto prispieť na toto ihrisko, takže pevne veríme, že mesto Stará Ľubovňa bude mať pekné detské ihrisko.